Čo rozdeľujeme do kategórií? Dajme číslo. No, tak to bude komplikácie, keď tam čísla nebudú. Tak vek majú ľudia a zvieratá. No dobre, čo rozdeľujeme do kategórií? Sú tam čísla? Rýchlo odbieham na druhú stranu k víťazom. Postavila sa proti vlastnému manželovi. Voči sestre, dvom bratom, aby povedala svoje čísla a keď tam bude vek. Čo je dvojka? Dávid, bambus. Porekadlo, že si sprostý jak bambus. Ja som sprostý ako bambus. Že sprostý ako bambus. Je tabulke? Je to tam.